základná nesmie vyzerať. Takto to v živote nerobte! Takto to v živote nerobte. Lebo vedúcemu prsne cívka potom dala nohu. Všetko, ty ideš prúd? Môžeš si vybrať. Jedna je rezervená, tak aj nám teba piaté koleso, nie? Tie dve chceš? Tak si vtedy si daj. Evka ide druhý. Samko, Samko, Sami, Samko, Sami. Poďte. Keď už robíš toho hlavného rozhodcu, tak by si mal mať aj tých ostatných rozhodcov, hej? Kto je vybratý za tých rozhodcov? Ty ideš jak rozhodca? Dobre. Hladec, potrebujeme jedného rozhodcu. Už máme rozhodkyňu z Hladec. Výborné. Výškovo ste rovnaký. Vykazíš priemer, potrebujeme to, čo si menší. Nemáme. Čo ti je jedno? Čo si najmenší? Dobre, že by sa na rýchlo niečo vyrobilo. Takže Zajlavský okres troch máme. Úkolský okres poprosím rozhodcov troch. Žiadne chystanie. Rozkopnite mu tým cečka tam. Tak. Jasno, zvedavý z toho Galamapiášu, čo stvoríme. Ale však toto je súťaž o najhorší útok, že? Je to tak? Je to najhorší útok? Ja to vidím na nejaké Bčko do kolečka zapojené, potom kratšie vedenie, nejaké Cčko prekrížené. Prosím, ešte z Pokolského okresu rozhodcov nemáme. Horoviec. 3 deti uvedci z Pokolského okresu, poďte sem. Čím ďalšie, tým lepšie. Domár, poď sem. Devky, vy 4 odkiaľské. Už tam ešte nemáte. Tak tú maličku potrebujeme. Kazíte priemer, babi. Poďte, je to dievčatko, čo drží tú pásku, poprosím ťa, poď spraviť rozhodcu. Nech sa to troška zrovná. Ja v tých radoch rozhodcov to bolo také, tak sa povie poctivé. Takže to by sme mali. Horovecké dievka. Haló. Obavu vyššia od tým vlás. Poď sem. No dobre. Takže, dobre, čo stačí? Áno, tu nejde teda? Áno, takže, výborné, výborné, tak to má byť. Keď narúbi, tak narúbi. Takže súťažiace družstvo poprosím na štart. Súťažiace družstvo na štart. Kto tu nemá čo robiť, poprosím zapletku, lebo toto bude nebezpečné. V ktorej si pesničke sa spieva, že holky biežte dál. Páni rozhodci, nech sa páči, skontrolujte si základnú. Česká verzia pesničky Opus Life is Life. Jak je, ide si zub na zub, rozkopnúť. Priateľa, ide do tuhého. Už vám prihára, pozrite sa tí súťažiaci, aha, už aj Evka sa prestala smiať. Ona sa bude ešte aj na hrobe smiať, to je jedno. Uvidíme, uvidíme. Môže to tak zostať. Nelúbi sa vám to, že? Ani mne sa to nelúbi. Ja viem, lebo druhú nájde. Takže deti vám sa naše hlavní rozhodcovia. Takže popraviť. Rozdielovať, poprosím ťa, máš hadicu mimo. Aj prúdár.
Dobre, takže teraz vás poprosím, páni rozhodcovia, rozhodstúpte sa po dráhe. A treba to zodpovedné odsledovať, hlavne prešlapy. Samozrejme. Rozhodcovia už vybehli na trať, no a vy ostatní samozrejme môžeme zatlieskať, zapandiť. Potrvajúce sa nepočítajú. Peťo, štartuj tá mašina. Tak ako viedlo je. Aby sme ho nemuseli rozpláčať, vieš? Na rezenie na ruby, tak aj toto je útok na ruby. Na tejto súťaži minimálne, lebo na týchto detských súťažiach dospelí neštartujú. No a deťurence, teraz si to užívajte o to viacej, pretože tí, ktorí vás celý rok naháňajú, tak teraz idú bežať, teraz ich môžete kritizovať, ale zároveň aj podporovať podleskom každý do svojho vedúceho. Samozrejme aj rodičia od deťureniec. No, takže... Pretože už ho malo chvíľu, keby puknú. Aby ste nezabudli, hodnotí sa horší útok, nie lepší Rangalda. Aby to bolo vyrovnané, viete? Ale tam budú zase Keď sa postavíme vedľa seba, vieš, jak keby dvaja odešli, no. Ja som odešiel. Takže vrátim ti do toho, môžeš to komentovať ďalej. Ja to budem komentovať, Vladko pôjde na mašinu. Hlavne tak, aby tam nezostrelili. Uvidíme. Uvidíme, ako to pôjde. Mašinka vám vrčí, či nevrčí? Mašinko bude štartovať. Mašinku si naštartujete. Štartuje strojník. Takže obrátený útok chrbtom základne, priatelia. No a uvidíme, Ferko Zaladce, Dano Kopačka, Vlado, je tam Evík. Uvidíme, čo sa bude diať. Rozhodcovia, pripravte sa. Rozhodcovia sú nachystaní, časomiera je takisto pripravená. Počkajte ešte chvíľočku, počkajte, rozhodcovia dostanú vlaječky. Ešte vlajočky sa rozdajú, áno, máme tu veľa rozhodcov mladých, tak všetky vlajočky sa rozdajú. Samko dostáva prvú, ostatné deťurence, ktoré neviem ako sa volajú, dostávajú ostatné. Ja som ti odpovedal kontakt, ale prinútili ma tie ho zapojiť. Deťurence a farbou rozhodujte, či sa vám to páčilo, alebo nepáčilo potom. Aj Johnže dohrala, časomiera je nachystaná. Mašinku teda naštartujeme, či je nachystaná. Nenaštartujeme. Takže chrbtom základní práve teraz štartujú naši vedúci tímov hasičských, poďme na to. Zapájajú potlesk, poďme tých podporčnej. Ľudia, oni aj bežia na šlakratu, ktorý si máš jaký rýchlo spiatočky. Poďme na to. Takže to sú naši vedúci tímov, ale kde je to sanie? Čo je to sanie? Ona ide. Podporme, zatleskajme na tých terčov, hneď do strieku, tak to majú. Terčo na ľavej strane. Edička na pravej strane. Takéto problémy majú po 60-ke páni. Robí to len čiap, žiadny kompaktný prúd. Až potom to... Toto bol útok našich vedúcich tímov, vedúcich kolektív, Maria Pavlošia, veľký potlesk.